Priatelia, ahojte, volám sa Tomi Sekeliska, som je Realitas. Dneska som si pre vás pripravil praský trojizbový byt na terase, blízko novej nemocnice, takže ak ste pripravení a chcete kúpiť trojizbový praský byt, tak vás pozývam na obliadku. Sme na druhom poschodí v byte o výmere 55 m štvorcových, ktorý, ako som spomínal, je praského typu, ale však si ho pozrite sami. Nech sa páči. Priatelia, pokiaľ sa vám táto nehnuteľnosť páčila a chcete využiť aj to detské ihrisko, tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obliadku. Teším sa na vás. Ahojte. Veľká vďaka za dopozeranie videa až do konca. Takto predávam nehnuteľnosti ja, lebo takto ma to baví. Páčil sa vám tento koncept? Môžete ho mať samozrejme aj vy. Sledujte ma, odoberajte a ak zvažujete predaj nehnuteľnosti, tak sa mi ozvite a ja vám tú vašu nehnuteľnosť predám. Teším sa na spoluprácu. Ahojte.